vyzeral fakt, že má toho dosť, ale proste keď prišiel dnes reálne fakt za mnou, že teda... Ale kde, ale kde aj on má toho dosť? Dobre, ja, my mu tu chceme ale, najlepšie, ale dojdeme tam za ním a boskáva sa s Petranou. Ja som to presne nevidela, že oni sa boskávali, ale určite to bola iniciatíva Petrany, to je bez debaty. Ja končím. Normálne som z toho... To fakt sa z ňou boskal? Kedy? Kámo, ja som videla všetko. A ja o toto nemám záujem. Fakt nie. Čo tu sa deje dneska? Odchádzam, odtiaľ to nebaví ma to. Toto není nič pre mňa. Ja končím. Čo končíš? Končím domov. Prečo? Poď sem, nie. Nie, ja končím. Poď sem, dcerka. Akože nehnevaj sa na mňa. Ale hej, vy ste z emócie. Čo ja vždy ti hovorím, že si moja najlepšia kamarátka, že toto je herecký výkon? Toto bol herecký výkon. Ale tak sa tu spolu s tej kamarátky. Čo ti už úplne šibe? Ja ti od začiatku hovorím, že si môj najbližší človek. Ja ti hovorím všetko. Všetko. A ty toto na mňa povieš? Oh. Ale na čo to divadlo? Akože ty môžeš mať pozornosť aj bez toho. Aké divadlo to by uvedomuješ si niekedy, že niekedy sú moje reálne emócie? Ja viem, že ja v sebe dosť zadržujem emócie. Nie, Peti, ale niekedy ja proste vylezú. Niekedy proste vylezú. Fakt, akože reálne. Ja ťa poznám. Ja viem, kedy vylezú tvoje emócie, hey, a kedy nevylezú týždne, tvoje. Fakt. No, to ma poznáš strašne dobre. A fakt dík. Ona sa vlastne už nevedela ani brániť, nevedela argumentovať, nemala čo povedať, takže si podľa mňa ona vnútorne uvedomila a veľmi dobre vedela, že aký bol za tým zámer. Ty si dneska mohla byť usmiatá, nikto sa na teba nenahneval, ty si mohla ja byť bola, safe. Ja počkaj, nechaj ma dohovoriť. Ja som bola usmiatá, happy, až akým nechaj to nevidela mierky. Peti, nechaj ma dohovoriť. Nechaj ma dohovoriť, prosím, a neskač mi do rečí. Ty si dneska mohla byť úplne v kľude, úplne bez problémov, všetkého. Nikto teba neriešil a práve mne proste to, že ty si začala plakať, že chceš mamu a že chceš odísť. A preto mne si, Peti, mne si, mne si hovorila v súkromí, že ty odtiaľ to neodídeš a začneš tu hrať hru, že ty ideš odísť odtiaľ to. Áno, to som ale hovorila. Ale veď to, na čo to robíš, keď vieš, že to neurobíš? Lebo keď som videla, ako Tomáš sa pozerá na Mirku, tak som to proste už nedávala. Ale veď to robí zle aj mne. Už som to proste ale nedávala. Ale veď čo máš 2 roky, veď to ani nerobí, nikomu to tu nerobí dobre. Ja som bola v pohode, veľa vecí som znášala. Dobre, Mirka si s ním dala pusu, dobre, znášala som to. Ty si s ním dáš pusu, dobre, znášala ale to. Už... Ale ako som videla teraz tu, ako tá Mirka tancovala, on sa na ňu pozeral. Akože aj mne to robí zle, ale to nemôžeš to teraz takto. A ty ešte povieš im, že ja hrám nejakú hru? Ale mne to tak, ale hráš, toto bol zahratý výkon. Akože nehnevaj sa na mňa, my sme tu kamarátky, ale toto, čo tu dnes bolo, ja doteraz som si ťa zaštala. Nie, ty len toto, si nemala svoju pozornosť, ktorú ty máš vždy. Bože, reálne. A hovoríme o pozornosti. Ja tu mám súkromnú konverzáciu s Tomášom a ty sa musíš nabehnúť, za čo to rieši. Aha. Ja to som chcela vlastne odísť a Tomáš nás zavolal, takže nechajte ma tak. No, cítim sa sama a chcem ísť domov. Čo sa stalo, Terka? Terry, čo sa stalo? Nie, ja si ma tam zavolala, že si to mal sadnúť. Ona mi povedala, že ako, čo je to za disrespekt, keď ja prídem a sadnem si tam k ním. Ja končím toto. No, tak vidíš, to je, no. To je Petrana, presne. Na jednej strane sa tu tvári, že aké má úzkosti, a na druhej strane dá kamennú tvár. Počas tých hádok sa tu rozbehla lavina, že jedna, druhá, tretia chcú odísť. No, tak môžeme to ukončiť a zosneme my dva spolu. Neukončíme to, okej? Sú to nejaké pravidlá, okej? Ježišmária. Fakt. Jedna, druhá, tretia, štvrtá. Ja tu stále stojím. Aj ty chceš ísť domov? Nie. Dobre, ďakujem. Ja som to nikdy nepovedala, až keď som ti povedala, že ja ťa mám rada. Kde sú tie dve? Preč? Myslím si, že Terka momentálne je na tom tak, že sa bojí Petrany, pretože vie, aká vie byť, podľa mňa, môjho názoru, veľmi dobre vie, aká vie byť Petrana zákerná.